Takže Evka, povedz mi, koľko ľudí z Volenčanov prinieslo koláč na zvolenské korzo? Chcem priznať, že ma prekvapili. Prihlasilo k nám 14 ľudí, dokonca niektorí prispeli až dvomi koláčmi, takže ďakujeme všetkým. A teraz, čo ste hodnotili ako porota, na čo ste si dávali pozor, chuť, vzhľad a neviem čo? Čo boli kritériá? Takže hodnotenie pre porotu bol jednak vzhľad, samozrejme to je dôležité, ale nie je to natoľko dôležité ako chuť, takže potom sme hodnotili chuť. No a potom sme taký ten celkový dojem a posledná vec, originálnosť, teda v čom bol ten koláč odlišný, či bol alebo nebol. Čiže tieto 4 kritériá sme hodnotili počas nášho nedeľného štúrovníka. Vy ste nazvali ten víťazný koláč, že sa bude volať nedeľný štúrovník. Prečo? V podstate sme hľadali taký jednak originálny pojem, ale jednak taký, ktorý by ľuďom niečo vyvolával, niečo im evokoval. A ten náš nedeľný štúrovník vznikol tak, že sme hľadali názov pre nejaký koláč, ktorý by mohol teda tým štúrovníkom, teda tým koláčom byť. A ten štúrovník to znie ako taký makovník, takže máme náš nedeľný štúrovník, makovník. No dobre, takže teraz poďme to zhrnúť, poďme to vyhodnotiť. 14 koláčov priniesli z Volenčania, máme už výsledky, ako to teda dopadlo? Máme už výsledky, teda rozhodli sme sa vyberať zatiaľ len teda jedného víťaza, ale veľmi radi privítame všetkých účastníkov, ktorí prispeli koláčom a oceníme ich aspoň tak symbolicky, takže budeme radi, keď prídu k nám a my im pogratulujeme tak či onak. Takže povedzme si, kto získal teda tú cenu? Či... To by sme asi nechali na záver, predsa. Aha, ja to, takže ešte budeme v tom ešte súťaž? Teraz som sa trošku stratil. Budeme udelovať účastnícke listy. Aha, čiže len účastnícky list. Dobre. A máme tu aj tých ľudí, ktorým by sme ho my odovzdať, alebo odovzdáme to niekde inde, kde to spravíme? Neviem, či sú tu tí ľudia. No, ak tu ľudia sú, budeme radi, keď prídu na pódium. A keď tu nie sú, tak im to potom udelíme dodatočne. Chcem povedať ešte možno pár slov za radu mladých ako organizátorov. Sme skupinka zhruba 10 ľudí, ktorí snažia sa komunikovať a zastupovať mladých ľudí a spájať ich s mestom. A chceme robiť aj ďalej takéto podujatia. Budeme rada, ak si nás nájdete na Facebooku Rada mladých Zvolen. Lajknete si nás a ideálne tí, ktorí ste sa zúčastnili, prispeli ste koláčom, tak nám pošlete váš recept, aby sme ho mohli zverejniť, pretože bol veľký záujem o vaše koláče, takže ďakujeme. No a možno teraz mi tak napadlo, že opäť o týždeň, keď sa tu stretneme na poslednom júnovom zvolenskom korze, možno by bolo dobré, keby ste opäť, ak teda niekto nájdete v sebe odvahu, napiekli nejaký koláč, pretože to budúce korzo bude v znamení konca školského roka. Budeme sa lúčiť so školou a pripravovať sa teda na tie prázdniny. Ja len pripomínam, že naozaj ten program bude veľmi, veľmi atraktívny, pretože začneme od 17. predstavením Na skle maľované, ktoré odohrá divadlo Bez opony. A ja len pripomínam, aby ste potom neboli prekvapení, Na skle maľované odohrajú traja herci. Traja herci odohrajú celé toto predstavenie s tými úžasnými pesničkami. No a po nich by mal prísť sem na pódium a trošku spraviť takú netradičnú súťaž Andrej Byčan z relácie 5 proti 5. Ešte staviame nejaké tie týmy, takže oplatí sa na budúci týždeň prísť. No a na záver toho posledného júnového korza vystúpenie kapely Milo Kráľ Band, ktorý pozeráte Búrlivé víno alebo iné seriály. Mila Kráľa určite z tohto seriálu poznáte a takisto s ním v jeho kapele spieva aj herečka Barbora Švidraňová. Takže naozaj to budúce nedeľné korzo bude stáť za to. No a Evka, teraz povedz mi aspoň teda, komu sme udelili tie listy. Možno to by sme mohli prezradiť. Takže ďakujem znova všetkým účastníkom a jednak ďakujem našim sponzorom Drew Tyčinky, ktorí nám teda prispeli nejakou tou podporou. Takže ja by som teda začala od konca. Naša posledná účastnícka Zuzka Tyrelová za Jahodovú Bublaninu získava u nás účastnícky list. Blahoželáme. Ďalej ďakujeme... Ďakujeme Marcelky Jančátovej za koláč Bábovka, takže ďakujeme, odovzdáme účastníkom. Takže Marcelka Jančátová za koláč Bábovka, ak je tu, nech príde sem hore. Tu máme už Zuzku Tyrelovú, srdečne blahoželáme a odovzdám potlesk, áno, našla odvahu, upiekla, priniesla, blahoželáme. Je tu Marcelka Jančátová, tu je jej syn, takže odovzdávame, pozdravujem mamičku, že pekne pečie, drž sa, ďalej. Takže ďakujeme tete Mirke, nie mojej, ale asi túto kolegyni, za šumienkový koláč. Predstavte si šumienkový koláč, to som ani nepočul. Takže tete Mirke odovzdáme. Ďalej. Ďalej Márii za makový koláč s karamelom. Makový koláč s karamelom. Zatlúžime potlesk. Ideme ďalej. Ďalej Romane Kilikovej za opäť teda bublaninu, ale každopádne úplne inú. Zatlieskame, zaslúži si potlesk. Ďalej komu?
ďalej Barbore Bubu Švábenskej za Gaštanové kuličky. Takisto blahoželáme. No, tak celkom sa nám to tu dobre pečí na tomto Zvolenskom námestí. Ďalej? Ďalej Kataríne Botošovej za Gaštanový koláž, takže Gaštany sú iné. Takže ak ste tu, počúvajte pozorne svoje meno. Katarína Botošová za Gaštanový koláč. Príďte si zobrať list od Rady mladých. Ďalej. Teraz niečo mierne alkoholické. Teda Jane Balážovej za punčový rez. Klasický punčový rez. Jana Balážová, blahoželáme. Ak je tu, poďte. Á, vidím, že ide hore, ide. Ďalej. Ďalej, Andrej Tótovej za mokrý koláč. Mokrý koláč, Andrejka Tótová. Krásna cena, trú tyčinky. Už sa nám to blíži ku koncu. Ešte tu máme Mirku Chrenovú, alebo pardon, Chrenkovú za čerešňové dobroty. Mirka Chrenková, čerešňové dobroty. Príďte si zobrať účastnícky list. Všetkým samozrejme srdečne blahoželám a ideme ďalej. No a potom tu máme teda predposledného, predtým ako oznámime víťaza, a dúfam, že to prečítam správne, Patrikovi Teriačovi za nutelové rožky. Nutelové výborné rožky a cena Patrikovi Teriačovi. No, máme tu ešte niečo, Evka, čo by sa malo povedať? Tak v podstate ide teraz do druhého, takže máme tu teraz víťaza, ktorého ohlásime čo chvíľu, takže vás poprosím o strpenie. Účastník s najväčším počtom hlasov a bodov, ktorý teda získava titul nedelného šturovníka, je to Jan Števonka, známy aj zo ZVP podujatí za koláč Sladká Adela. Sladká Adela a Jan Števonka, nech sa páči. Príďte si zobrať účastnícky list od Rady mladých za tento skvelý počín, skvelý koláčik. Janko Števonka z portálu Zvolenské podujatia. Zvolenské podujatia. Možno by mohol prezadiť, že v čom je koláč jeho výnimočný. Ináč možno by sme ho mohli teraz my odfotiť. Môžem poprosiť, ja vás odfotím. Nie, nechcete sa... Všetkých fotíte, stále fotíte, všetkých filmujete tamtou kamerou. Takže srdečne blahoželáme, Janko, a nech sa darí nielen v tom spravodajstve, ale teda aj v pečení. Držte sa, všetko dobré. Takže ďakujeme opäť všetkým účastníkom, dúfam, že ste si pochutnali ostatní. Nebojte sa, toto podujatie budeme radi opakovať, pretože naozaj bol o neho záujem. A teda sledujte Radu mladých na Facebooku a vidíme sa, myslím si, na nejakej ďalšej akcii. Takže to bola Evka Ježovičová z Rady mladých, srdečne ďakujeme.